Tlmič máme v aute. Počkajte, bo chaláni skončili. Dávame to! Policii to nedaj! Nečakal som, že to bude až taký zažitok. Toto je Gumbalkan. Na to sme sa tešili. Štefan Svetla. Svetla. Karol. Svetla. Ja sa bojím, že raz dostanem takú tatranku zo zadu. Svetla! Oceľová špička. Perfektné to, pánky. Vypeří! Opravené auto, konečne. Hotovo. Sme mohli zrovno stáť, ale som ti vravel. Si sa pýtal, čo sa stalo. Kajo, no? Prečo oni majú elektrické okná a my nie? Plávok využijem. Čo to takto daj. Áno, na predohru. To sú vaše tekúce raňajky. Uvidíme, či vôbec dojdeme. O pol večer. Tvoj oco. Bude. Čikaj. Však šoferský. Daj na obi. A toto Nina dostane, že ne... Vítame vás na našej ceste okolo Balkánu. Štartujeme ako obvykle v Česku, v dedinke Bílá, ktorá sa nachádza na hranici so Slovenskom. Pôjdeme cez Slovensko, Maďarsko až do Slovinska, kde sa nachádzajú prvé checkpointy a začína oficiálna cesta Gumbalkan 2023. Keďže je to náš prvý Gumbalkan, cestu sme si podrobne pripravili a naplánovali. Do mapky sme nakreslili všetky checkpointy, ktoré by sme podľa roadbooku mali navštíviť. Uvidíme, či sa nám to podarí. Ďalšie checkpointy sú v Chorvátsku, Bosne, Srbsku a našu cestu zakončíme v malej dedinke Ajbental v Rumunsku. Čaká nás množstvo víziev, prekážok, nových skúseností, ale hlavne obrovské množstvo zábavy, skvele stráveného času a oddychu. Poďme na to. Počkaj, Števo, ty ideš prvý? Mne nie, ja môžem sa ťahať za niekým, lebo mne nejde tachometr. Neviem, ako rýchlo idem. Takže ideš ty asi. Máme mravenicko pri prednom pravom tlmiči niekde tam. Prvý človek vo vesmíre, keby nemal so sebou pasa pásku, neprežije do večera. Ja som myslel, že my máme klímu, ale... A my máme niečo pokazané, lebo naša polovalka má 70 stupňov. A pozriem, že neviem.
Máme, vieš, prezidentské otváranie dverí, že môžem aj ja, vieš. Širokými nohami vchádzam do auta. A máme tu našu prvú závadu. Števovi je v aute príliš teplo. Karol, všetci pozeráme! Taký nepustí, poď! Opravujeme si korenie, nám je strašne teplo. Števo poctivých nepálí? Chlopy nepovie. A není závada, to je OK. Takže prvá, to není závada, to je OK, vyriešená a pokračujeme ďalej. A kam sme sa tu vlastne vybrali? Respektíve, čo je Gumbalkan? Pre tých, pre ktorých tento v úvodzovkách pretek nie je známy, dovysvetlím kontext. Gumbalkan je nesúťažné orientačné rally naprieč 7 krajinami. Je tak východoeurópskou verziou pôvodného konceptu, a teda preteku Gumball 3000, ktorý založil Maximilian Cooper v roku 1999 vo Veľkej Británii. Bol tak orientačnou jazdou známych celebrít na drahých autách naprieč veľkými mestami. Miesto preteku išlo skôr o zábavu, spoločný čas a zážitky. Tak ako v našom prípade. My sme si však neprišli užiť luxus, ale o zábavu budeme mať určite postarané. Však pozerajte. Zádny náhon, 99 koní. Je pravda, zabudol som povedať váhu, 2700 kg. No ja to môžeme zobrať. Poď to ísť, taká dobrá robota by to bola. Náš prvý deň máme za sebou a zvládli sme to až na štart len s jednou malou poruchou. Nasleduje prvý oficiálny deň cesty, ktorý začína v Česku a ukončiť by sme ho chceli v blízkosti mesta Celie v Slovinsku, kde sa nachádza prvý checkpoint. Vítajte na štarte Gumbalkanu 2023. Čaká nás 7-dňové dobrodružstvo, ktoré bude nebezpečné, únavné, budeme spať v stanoch, jesť konzervy a tuňaky, ale neskutočne sa tešíme. Bude to úžasná dovolenka. Děkuji, že jste se tady ukázali v tomto počtu, že vaše outfity a auta se každý rok fakt lepší a lepší, máme z toho velkou radost. Doufáme, že nikdo nebudete mít žádné technické problémy, i když pár lidí už to nezvládlo ani na start. Pár lidí to zase asi nezvládne ze startu. Užijte si to, hlavně jezděte bezpečně, myslete na to, že na těch cestách vás je hodně, blikejte na sebe, trupte, dělejte zábavu. Nedělejte hlavně večer nějaké extrémní technoparty, zkuste nezapálit Chorvatsko, Bosnu, žádnou z těch zemí, bylo by to nevhodné. Tak ať se někomu něco nestane a hlavně si to užijte. Vidíme se v cíli, můžete pomalu vyrazit na cestu, ti, co jsou vypřed. Naša cesta sa oficiálne začala. Dnes máme pred sebou 680 km. V tomto filme ďalej uvidíte aj Zuzanka, svetla. Neustále vzájomné napomínanie sa na to, že niekto zabudol vypnúť alebo zapnúť svetlá kvôli tomu, že naše staré Mercedesy nemali automatické svietenie, na ktoré sme všetci tak zvyknutí. A je to tu. Prvá väčšia porucha. Miňo asi stratil na diaľnici výfuk. Dobre, chvála Bohu. Á, tu je odmity. Aha, nie to ale... Oni by mohli byť. Ako, jak povedia, ak to chce sa zavárať, ako to je ketle? Nie. Vydržíte to?
neopustneme, len odprostieme z toho. Veď tak si nemáte čo povedať, že dajem. Prečo nie? Ja už... Vydržíte teblu? Ja som blízko, to lebo pravila klíma po ceste. Ale ju naplní. To nie je fér. Keď nám pokazíte, čo na... Keďže sme nechceli, aby Miňo s Kurkom osprosteli, rozhodli sme sa poruchu vyriešiť na najbližšej čerpacej stanici. Treba stan postaviť. Daj by sme to teraz. Čeme svetla. Ešte za ten plác ho nechcem dvíhať, bo ho popúčam. Máš ho poláčiť? Už sa kruší. Toto je pravý Gumbalkan. Proste zváraní sa podal. Výfuk sme úspešne privarili, môžeme pokračovať v ceste. Vieš, keď ma kameruješ, tak povedz, že sa postavím k tomu patrične. Kamerujem. Nie, radšej nie. Kaš? 62. Po príchode do Slovinska sme začali hľadať kemp, čo sa ukázalo byť ako väčší problém, ako sme si pôvodne mysleli, keďže Gumbalkanistov nechceli skoro nikde pustiť. No, je tu niekde kemp nejaký. No ten jeden, čo som ja... Camping center Kekec. Nie. No to je ten prvý, to je ten prvý. Tam sa nedá. Svetla. Svetla! Štefan Svetla. A za sedadlo. Tu keď pridáš, táto sedadlo sa ti posunie. Kajo, prečo oni majú elektrické okná a my nie? Vy máte krídlo, nemôžu mať všetci všetko. Po niekoľkých neúspešných pokusoch a hodinách hľadania sme sa vybrali s malou dušičkou do posledného kempu, ktorý nám ostával. Vieš, ja som sa zase dal tým paťom odrbať. On má dobrý stav, a teraz budem stávať hodinu a pol. Jaska. Vyhrali sme. Dobrú noc. Dobrú noc aj tebe, Kajo. Prvý deň bol úspešný. Napriek väčšej prestávke v Bratislave, kde sme zvárali výfuk, sme prešli toľko kilometrov, koľko sme si naplánovali. Zajtra nás čakajú prvé oficiálne checkpointy a deň by sme chceli ukončiť na pobreží Chorvátska. Dúfame, že druhý deň prežijeme bez porúch a väčších zdržaní. Už som osprchovaná v studenej vode. Paťo sa k nám kvôli naliehavým povinnostiam mohol pridať až druhé ráno. Všetci sme ho privítali a tešili sa, že mám o jedného záložného vodiča navyše. Dobré ráno. Pochováme sladkých nocí ideu, hrúdi sa vlak, strach a hrôza si to brúsi po kraji, podivný hlas hlási. Rýklik na tretej kolaji! Rýklik na tretej kolaji, postojí ti prekožená do ráji, prehoní ústej, na koni ste, kudiatka, hlavne se úste, na to na koni úste.
naozaj stúpanie niekde v lese. No, myslím asi dosť. Nie, vytiahneme. Vám zamýkate? Takže ja na to najprv smerovky nedávam, potom zastaviť kopci. A nám tá rúška vôbec nedrží. Ty si BNVčkar, ty presne smerovkami. Ja som nezačal ani potom, keď ťa žena zdrbala. Ja som ukázal, že mám vajca, vieš. Takto, presne takto ich odfot, takto. Aj tak, že sa klesčí. Si s Paťou romantickú. A my nič? Poďte ich, hej. Počkaj, to musíš tak srdiečko. Chcem. Nesedíš za volantom, vieš, takže nevieš, že som to auto správam prsty, volant riadení, pás nemám. Tu? No, vyzerá, hej, Grand Post teda. Či Grand Post. Ja mám taký zápsy, počkaj. Čo? To už sme z Bojniciach? Nie, to je krásna horka. Ale žiriavy nevidno. No, lebo už popretáli, vieš, koľko roky majú robiť jednu strechu, a? Tam je ten výhľad. Paťo sa pýta, že či aj 4 hodiny poťahneš. Netrvaj sa, alebo tebo dneska keruješ ty, nie? Dobre, zajtra ty. Čo? Samo kde tu Mercedesy, či jak to bolo? A sme v Chorvátsku, hej? Myslím, že hej. Budeme platiť mýtne. My sme za hranicami, my už to jasne počujeme. Prvým checkpointom v Chorvátsku bola opustená fakultná nemocnica v Záhrebe. Jej výstavba začala v roku 1982 a mala byť najmodernejším objektom svojho druhu v bývalej Juhoslávii. Stavbu sprevádzali neustále komplikácie a nakoniec bola v roku 1992 kvôli nedostatku financií v dôsledku vojny úplne pozastavená. Stavba stojí dodnes tak, ako ju tam v roku 1992 nechali. Kvôli tomu sa začali byť o more, o peniaze. Daj nám na výšku jednu prosím. Počkaj, ešte dám ten fucking. No konečne! Našou druhou zastávkou je Múzeum občianskej vojny v Juhoslávii v meste Karlovač. Jak potom? Rafaj. Vnútri múzea sme síce veľa točiť nemohli, ale aspoň sme sa naučili čo to z juhoslávskej histórie. Jak Rumúni. Balkán, to sme my? To firmo čerstvé, čo tam niekto nás striekal, tak dobre zrobil. Vedel, hej. Vedel, čo strieka. Čo sa deje, Karol? Hopla, tak toto je problém. Ale treba tlmiť, že... To ti len stabilizuje jazdu, vieš. Čo je na tom nebezpečné? Ja, mne to je jedno, ja 80 je strop, čo idem, lebo tu som vytriasol a... Bojko. Pozdraví svet, síne moje more, naše brodové, što po svijetu plove, tebi na dar, dižem čašu vína, zapjevajmo sam, kome bi šumilo more moje sinje, da Hrvatske nije, kome bi svi
Druhý deň za nami. Prešli sme toľko kilometrov, koľko sme si naplánovali, ubytovali sme sa na pobreží Chorvátska v malom kempe a pripravovali sme zajtrajšiu opravu Karlovho tlmiču. Mysleli sme si, že nám zaberie jedno do obede plus minus pár hodín. No pozrite sa, ako to dopadlo. No čo, Michal, si sa pýtal, čo sa stalo? No poď sa pozrieť, ja ti ukážem, čo sa stalo. Tlmič máme v aute. A není to ten náhradný. Hej. Karol, milil som sa, budeme tu dlhšie. Choď zabeštenovať ešte na 3 dni. Števo mal pravdu. V tomto kempe sme ostali celý jeden deň a 2 noci. Hej, díky, že ste prišli všetci pomôcť. Tak som to chcel zobrať, ale... Dobre, zdvíhak, je na streche. Máme tam box ešte? Máme. Drží ťa ten zdvíhak? To je iba na tónu, vieš? To je na šalát, keď budeme robiť teraz. No, idem do psej matere. Musím sa jej zosprchovať. Daj nižšie to auto. Teraz je to dobre, Tobi. Super. Tak nenapadne, z tej motorky by trebalo trošku železa. Jedna pasovinka, ak tam nebude niekde chýbať. Opravené auto, konečne. Hotovo. No a tu sme s babami uzavreli dosť nevýhodnú stávku, no ako každú stávku, aj túto sme museli dodržať. Bobo sa hambí. On sa hambí, on iba nechce. Poďme do mňu. A už. Dobrý večer, priatelia, vybehnime na polia, čaká nás dlhá noc, plná melódie, chyťme flauty, saxofón, rozihráme dáky tón. Štvrtý deň sme začali v Chorvátsku s veľkým časovým sklzom, ktorý sme potrebovali dohnať. Koniec dňa sme plánovali v Bosne a Hercegovine, no stále nás čakalo veľa checkpointov v Chorvátsku, ktoré sme nechceli vynechať. Tak nastala dilema, či pôjdeme rýchlo, alebo si pôjdeme cestu užiť. Ak by sme si ju však išli užiť, riskovali by sme, že by sme nestihli dôjsť do cieľa, alebo že by sme museli vynechať množstvo iných checkpointov. Zhodli sme sa, že tu nie sme na to, aby sme chodili po diaľniciach, ale na to, aby sme si to čo najviac užili. A tak sme sa rozhodli risknúť, že nedôjdeme včas do cieľa. Normálne mám čudný pocit, že tu ideme s autom. Je to. Na vode. A strašne tam bola fučica. Kúka na ňu, rozumiem, aké to je vymyslené slovo.
Čo na to hovoríš? Pripravujem sa, lebo šťastie je práve pripraveným. Urobíš, aspoň to nevcvakneš to, že... Po menšom zdržaní pri spadnutých stromom v lese sme sa vybrali jednému z najzaujímavejších bodov v našom programe. Leteckej základni v Želiave. Boli zvedaví, čo je tu, bo to sú bývalé kasárne. Takú drevu leví, to musíme zobrať. Milan! I can feel my instincts here for you, here now. By my bed for you, here now. Here now. Letecká základňa Želiava je podzemné letisko, ktoré sa nachádza na hranici dnešného Chorvátska a Bosny a Hercegoviny. Bol to najväčší objekt svojho druhu bývalej Juhoslávii a jeden z najväčších v Európe. Základňa bola zničená v 90. rokoch počas vojny v Juhoslávii. Odvtedy je opustená a pomaly chátra. Pozor, nech vás Po východe z tunelov sme si všimli problém na Zuzkinom aute. Začala jej vyvierať minerálka z motora. Viac vám k tomu povie Števo. Čo sa nám pokazilo? Jeden kablík nám odhyl a do finále sa nám vrtula na chladenie vody. Ale že všetko opravené, čakáme iba na malý testík, či to bude fungovať alebo nie. Skamarátili sme sa aj s chalanmi z Martina, ktorí nepočítali alkohol na poháriky alebo na fľaše, ale na spoilery. A pred odchodom sme ešte využili starú runway letiska na veľmi rýchly pretek. Do najbližšieho kempu, teda do záveru dnešnej cesty, nás mala čakať už len asfaltka, pri najhoršom prašná cesta. Na navigácii sa nám však otvorila možnosť skratky, ktorú Števo komentoval.
A tí sú zastavení. Počkajte, bo chaláni skončili. Prečo zastavili? Neviem, prečo zastavili. Poďte, ne? Nech mu guma nestrelia. Poďte na bok. A ty máš čo obud? Pozor, to je zmluváme. Pracovná obudina. Poď ho! Poď! Nevidíte, malý zozdal. Poďte mu pomôcť! Nie. Čo prestali, ha? Zabováme kroci! A našich máme kde? Takže treba vyťahnuť Jägera. Vy ste druhýkrát ste? Už šiestý sme tu. Ja už pijem, lebo viem, že to pôjde tam. Ja si cítim ako kine. Števo, povedal si svoju taxu? Oni nevedia, od čoho si ty platený, hej? Počúvate, ale tento náš mechanik má pol deci na 1,5 hodinu. Nie, uberaj mi. Trafiť do Už ste mali dierky. tie gumy pre Ale som Nie, na to som expert. Keď máte auto sumeného, vy ste potom odkiaľ? Fakt? Pre Boha. Skáďal ste? Takže povedz, Ľubica má šľach trafiť. Presne tam. Poďme, hej. Fakt? Z Ľubice nič dobré není. Čiže táto partia, ktorú sme stretli v lese v Bosne, sa ukázala ako takmer susedia. Števo, a ukáž mi tu jablko, kde si chodila na toto jablúka. Luka, niečo ste stratili. Dripteži! Presne tak som si to predstavoval inak. Au. Prejde tu do konca s jednou po jablúka. O Jezus. Prajem, asfaltka, za Nie, tu nám píše. Hej? Ako to vidíš? Zase stojí. Si dal zabrať tomu auto. Nemám kde ísť. Ako to vyzerá? Vyzerá to výborne. A nečakal som, že to bude až taký zažitok. Helovko, ďakujem. To máš emóciu priamo pre most. Toto je Gumbalkan. Na to sme sa tešili. Inka, svetlo. Svetlo. Toto bol jeden z mojich najlepších autičkarských zážitkov. Súhlasí Menina. Jeden z najlepších zážitkov v celom výlete, ak nie najlepší. Avšak aj tento najlepší zážitok si vyžiadal svoje obete, no veď pozerajte. Čo sa stalo? Prúser, kebyže nefunguje nám okienka. Takže koľko sme dneska prešli kilometrov? 0. 100 aj to s biedou. Počkaj, bolo 150 a potom sme sa tu ale vytrepali. vypýtalo si to dane, keby sme išli 400 km, kámo. Závada vyriešená. Prvá na dnes, ešte nás čaká 5 závad, čo treba vyriešiť. No poď, ukáž sa. Možno 1,7. Stojíme? Dúfam, že to nepôjde ponad 2. 1,7 rovných. A vieme, koľko sme teda prešli kilometrov? Koľko? 150, možno ani 200. Ale určite. Ale jak 200? Števo, jak to vidíš? Mali sme dnes úspešný deň? Kde sú šťavy? To je odpoveď na všetko.
Autam nič nie je, my sme v poriadku. Čo nám viac vybačilo? Už len šľovička. Niekoľko nasledujúcich hodín sme teda strávili opravou aut, ktorým nič nebolo. Napríklad toto, ktoré sme museli prevracať, a druhé, pod ktoré si musel Števo ľahnúť a držalo len na jednom zdvíhaku, ktorý bol položený na mäkkom blate. BOZP v praxi. Dobre. No, kto si pod to ľahne sám. Máme vzadu. Tým by sme to vyhli, ne? Tak, jak máš, ale tam bodnú. Hej. Nie, ani nedýchajte. Parádne. Jež, dobre, veď tá zvaračka tiež iba zvára na náhodu. Idem pozrieť ten harenc tam, že to nie. A čo? Koľko decibelov chceš? Čo, ne? 100, 200? Dobre, pôjde ľahšie. Tobiasko, ty hlavne odskočiť, dobre? No poď, 3, 4, hop, aj na nás. No čo? Pozor na kolena, hlavne držte ho. Držte ho, koľko môžete ho, držte. Výška už je fajn, keby sme chceli pustiť. Dobre, sme. 3, 4. A drink. Po náročnom 4. dni sme všetci potrebovali vydýchnuť, vyspať sa a nabrať sily. A tak sme oslavovali do 4. rána a vstávali o 6. Výborný nápad. A keďže sme potrebovali doháňať resty z 3. dňa, čo sa nám samozrejme opäť nepodarilo a miesto plánovaných 400 km sme prešli ledva 200, mali sme v 5. dni opäť čo robiť. Náš plán znel jasne. Musíme prejsť aspoň 450 km, lebo inak to do cieľa určite nestihneme. Dobre. Naša prvá zastávka v 5. dni boli vodopády Štrbacký Buk, ktoré sa nachádzajú v Národnom parku Una na hranici Bosny a Hercegoviny a Chorvátska. Užili sme si krásne výhľady a pokoj prírody. Michal, toč. Čo ti Adam na to, ako sa ti páči? Parádne. Prekrásne to je, že? Ale myslím, že ešte bude ďalší. A tlmič je otrhnutý, ale škrabe o toto, lebo nie je vtedy, že vošiel celý dovnútra, ale iba si chodí a je si... Na predohru. Kamaráti, vieš. No, konečne mi ide taxi. Konečne, lebo ideme domu, ma to nebaví. Tak už viem, z čoho je voda tu po tom kufi. Aha, z toho vám tekla voda, hej? To sú vaše tekuté raňajky. To potkáme každý deň. Jemu má inakšie tekuté raňajky. To je tiež pravda. Dobre, a dneska potrebuje to auto vydýchliť. To Karol ešte nevedel, aký výjazd nás dnes mal čakať. Aký prevodový stupeň máš zaradený? Je tam 3, 2416 otáček. Dobre, už je dnu. Nie to nič. Nie to pre koleso, alebo také niečo. A si sa pýtal, čo sa stalo? Môžem povedať. Druhá strana.
Máme prvé ochorenie, alergiu na spatách. Ja ju mám tiež, len iba vnútorne ju pociťujem na duši. Zobral kamaráta na výlet Ivana, aby nemusel celú cestu šoferovať sám a zatiaľ šoferoval iba Miňo, lebo Ivko ešte nenafúkal menej ako 1 promile. Takže už tu máš odpoveď. Čo počujem? Tá je tvrdá. To tá včerajšia skrátka. Karol, svetlo. Ja sa poviem, že raz dostanem takú tatraňku zozadu. Že toto je, nie svetlo sa hovorí, hovorí sa svetlo. Svetlo! Možno len jedno nám ide. Co się stało? Vajco v rúre tancovalo. Svinka v blate. A po dlhých kilometroch v aute sme hľadali cestičky, ako si krátiť čas. V Bosne to bolo počítanie starých Golfov a Passatov. Nový Golf, starý Passat, starší Passat, najstarší Passat. Porca, ale jak ide zjadok chvíľu. Táto krajina veľmi na bezpečnosť nedbá. Síce to na videu nie je veľmi vidno, ale pod vlakom bol niekoľko desiatok metrov hlboký spád bez akéhokoľvek plotu alebo iných bezpečnostných opatrení. Ale Juno Klein bol môj sused. Ja som tu už odteraz správca vlakov. Po checkpointe pri zrútenom železničnom moste sme sa rozhodli, že máme čas vyskúšať aj bonusový checkpoint. Naše autá sa však po 15 minútach cesty do kopca rozhodli štrajkovať. Trošku vyzerá, že tá voda daj rovno plus minus a dáme plus minus. Potrebuješ to zahrievať ešte? Vy to zvládne. Prečo idete dole? Máme to! Policie to nedaj! Všetci rozumní to vzdali a otočili sa, no a my sme si dali niekoľko šoferských na posilnenie a išli sme rovno hore. Však šoferských, ale aj na odváhu. Mám.
Po nekonečných problémoch s tlmičmi na Karolovom aute a čudných zvukoch, kedy som čakal, že ma zadný tlmič bude štekliť pod rebrami, sme usúdili, že auto necháme trošku oddychnúť. Či Karol išiel čas z cesty sám. Tu som nechytil ani šutrik a počúvaj, tu keď vidíme, to je ten strmak. To je on? Hej. Sme mohli zrovno stáť, ale som ti vrável. Kde to má byť? Nemáš navigáciu? Mám, ale my ju... Dobre ideš rovno. Pohodička. Rovno ideš dobre, hej? Dobre ideš rovno, hej. Poď, keď chceš. Právo prvej noci. Choďte. Ty máš právo, ideš. Dojď do civilizácie a nájsť takto ubytovanie normálne. Musel. Opäť pani trošku idem. Skade ste? Slovakia. No to čo rovno nepovieš, skade? Koľko ste spoilerov vypili? Dneska sme na triezo, chlapi, ale včera. Ahoj. Čaute. Neverím, že máš klakson. Neverím, že zatrubíš. Ďalší zážitok, ktorý sme si pripísali na zoznam, bola cesta z najvyššej dedinky v Bosne a Hercegovine za takmer úplnej tmy. To je originál. Si dupni jak doma, keď dupeš pri žene. Dupni, bum! Po náročnom dni a ešte náročnejšom zjazde sme sa museli pasovať s problémom pri hľadaní ubytovania. V noci nás totižto nikto nechcel už ubytovať. A k tomu, zo všetkej tejto únavy a nekonečného hľadania, sa Mirko skoro zošuchol do priekopy. Po tomto všetkom nás však čakala zaslúžená odmena vo forme úžasného ubytovania. A je to tu. Po 2 menej úspešných dňoch, samozrejme čo sa týka prejdenej vzdialenosti a nie počtu zážitkov, v tomto smere boli tieto dni úžasné, sme konečne prešli za jeden deň viac ako 200 km. Síce sme zažili menšie straty, Karolov tlmič, opäť, aj my, aj auta sme to prežili v zdraví a zvládli sme dokonca aj ťažký výstup na bonusový bod do Lukomíru. Ubytovali sme sa v krásnych chatkách za malou dedinkou Umoliany pod kopcom a začali sme plánovať ďalší deň. 6. deň sme chceli prejsť čo najviac kilometrov v Srbsku, aby sme sa posledný deň v Rumunsku už nemuseli vôbec ponáhľať a mohli v pokoji dojsť do cieľa.
Najskôr sme však potrebovali opraviť tlmič na Karolovom aute, bez ktorého by bola pre neho cesta dosť nepríjemná a aj nebezpečná. Malo sa jednať o krátku párhodinovú zváranicu tlmiču, no ako však pri tomto aute už bolo zvykom, Števo našiel ďalší problém a tak sa oprava opäť natiahla. Dobré ránko. No, včera sme sa ubytovali večer, takže som to tu nevidela. Ale takto sme sa dnes zobudili. Krásne. Čo vám chutí na sladšie? Hej, sme mali na tanieri. To je až do cieľa cieľového? To je do cieľa cieľového. Takže dneska keby 350 sme úplne fajn, hej? Zade pri Belehrade, keby sme ostali, by bolo dobré. Odchádza do Rakúska, do roboty. Kurko? Kurko? Takže v sobotu by sme mali asi vyraziť čím skôr, ne? No to by som asi iba tu preváril hore, ne? Tak to aj ja vidím. Jaká kavička? Výborná. Páťo, pridaj, prosím. Niečo tam horí. Horí ti to zaň... to je to. Leje. Odpoj a nalej tam vodu. Čo horeť budeme často. Oceľová špička. Perfektné to, panky. Cestu do 12 rokov, keby toto sa viackrát preflipovala, asi sa náhlo. Čo to jazdíte tak? Všade prach mám v ústach. No to sorry. Ale to ty dokonca tam malenké na nás kúkali, jak na čudákovu. Idylka z krásnych výhľadov ale dlho netrvala, keďže Karolovi sa znova niečo pokazilo. Som ho viackrát vybehol za posledné 4 dní. Viackrát som to už ukladal a po ňom. Aspoň vidíte, že si mi nechal toho lepšie. No, pri odchode ináč rečoval.
Vadi. Kutko, keď stane tak dolu, ono šlápka stráť hore. Vidíte, dobre. Po kontrole miňovej problémovej spojky sme opäť vyrazili na cestu, no po chvíli sme znovu stáli a pomáhali chalanom, ktorým vynechával motor a nemali žiaden signál ani internet. Ale keby sme zobrali kladivko a ju tik priťukli, tak ju trošku priťahneme, aby to držalo. 6. deň je úspešne za nami. Podarilo sa nám dobehnúť aj nadbehnúť stratené kilometre, videli sme cestou kopec krásnych miest, zvládli sme nazlosteného pána v kameňolome a pomohli sme kolegom v núdzi. Večer sme sa ubytovali po dlhej dobe v civilizácii, v meste Kragujevač v Srbsku, naplánovali sme si zajtrajšiu cestu, dali večeru a išli sme si všetci oddychnúť. Čakal nás posledný deň. Máme posledný deň tripu a to je tak strašne smutné, bude mi chýbať to spanie, vstanie a všetka tá sranda, ale ešte nie sme vo finiši, takže uvidíme, či vôbec dojdeme. Po celej tejto ceste, zhruba 2200 km, auta naozaj dostali zabrať. A už to začínalo byť aj vidno. A nezabudnite, pozitív. Dúfam, že mi nevyňali spojka, bo ma zabije števo. Krátka. Dober števo, Adama. Prosím. Ja som prisahám, čakal po prátku, že ideme prebleť. Je takú vysokú vodu. Mám tu mláku. U nás vyšúcha od prachu. Vyšúchalo nás od prachu, ale aj od ešpezitiek. Sme prišli hneď, kde stojí míňo. Kurku nás. Čakajte, ešte ho nemá ešpezetku. Vraciame sa preto, lebo sme tu stratili niekde ešpezetku v tej tu pažine. Nie my, ale števo stratil ešpezetku. Teraz ti vodu chytali. Vidí niekto niečo? No hej, mohol byť, že to šesta, hej? Harakiri. Neboj sa. To iba sa volá harakiri. Ten plas... Opri sa o mňa. Bude ešte ho pracovať. Áno, okno otvorené ešte. Mám po prácku, ale 613 nebije, tá je tvoja? Nemám čas riešiť všetky prvú vieš, v tom druhom svetom neprechádzali, to som chcel vedieť, že aj na zem, vieš?
ľavom prednom zlatníku sa vám niečo popála kraj okotom. V pláčnike stojíme, či jala. Sme tu, ideme sa kopou, ideme, čaute. Dobre, Adam chce na konci po tej ceste ešte... No, tak, pozor z boku. Ja som to vyriešil, a s nikom už nebudú problémy. Hranica? Ten byl vyriešil nás, neviel. Hranica. Ty môj. Ideme zo strany, kde sme raz tlačili v pneumatikách. Zase sme vyhrali. Bola stavka, že či auto sa pokazí ako prvé. To nie je Karol, aby som to vytrhal. Tak. Tu rýba? Nie je tu Karol, však. Stihli sme to. Dobre, no. Dobre, nikto nič nevidel. Povieme mu, že to je opravené a uvidíme, že či si to všimne. A keď povie, že to vyzerá fajn, tak je to OK. Dobre. Keby sa pýtal Karol, tak to má opravené. Presne tak som si to predstavoval, pekne. Poďme sa opäť. Kamero. A vidia čítať tier, že svinia vidia čítať tier, vieš? Mňa čakajú tier. Možno na tebe čakajú. Ja sa ponáhľam domov k manželke. Už je to len kúsok. Masakr pekný, nie? O rumunských cestách, že aké sú tu cesty. To ešte neboli v pôsne. Už iba 16 km do cieľa, 14 minút. Opak môj. Už iba 8,9 km do cieľa, 9 minút. A je to tu. Podarilo sa nám úspešne dojsť do cieľa. Po viac ako 7 dňoch, 7 krajinách a takmer 3000 km sme konečne tu. V českej dedinke Ajbental v Rumunsku. Cestou sme čelili mnohým problémom, no s každým sa nám podarilo nejako popasovať a pokračovať ďalej. Cestu sme si nesmierne užili a odnášame si z nej kopu nezabudnutelných zážitkov, skúseností a nové priateľstva. A už teraz sa nevieme dočkať na ďalší Gumbalkan. Ďakujeme všetkým, ktorí túto cestu absolvovali s nami. Bola to jazda.
Nechce pomôcť.